Janko a Anička prišli prvýkrát do tohto mesta. Ty, kde sme to? Spýtal sa Janko. Poďme to preskúmať. Pozri, tu je napísané mesto Turany. A pozri, aký je tu pamätník. Ty, veď to je Miloš Alexander Bazovský, akurát sme sa o ňom učili v škole. Bol to rodák práve z Turian a príroda ho až tak fascinovala, že ju takmer kreslil všade. Kostol svätého Gála bol postavený už v roku okolo 1300 a vznikol na zrúcaninách gotického kostolíka, ktorý bol v roku 1157. Pri kostole bola aj krásna stará lipa, ktorú zasadili už v roku 1636, ale museli ju spíliť, lebo sa kostol opravoval. Toto je evanielický kostol. Vieš, kedysi sa veriaci mali veľmi zle a tento kostol im umožnili postaviť až v roku 1933. Keď si to porovnáme s tým katolíckym, ktorý bol už v roku 1300, tak je to naozaj neskoro. Ale tá väža je nádherná. Meria až 42 metrov, má 4 zvony, ktoré spolu vážia okolo 1,5 tony. Veď to je ako taký hroch. Urobili tu aj ľad na korčuľovanie, tak sa poďme pokorčuľovať a potom si môžeme postaviť snehuliaka. Ty, tak ten snehuliak sa nám ale podaril. Ako ho nazveme? Budeme ho volať Turianček. Ahojte, kamaráti. Ty vieš rozprávať? No samozrejme, ako existuje kolobeh vody, tak stále každý rok vznikám z toho snehu, ktorý si pamätá časy, keď Turany ešte len vznikali. Kedysi dávno tu nebolo mesto, len rieka, lúky a lesy. Ľudia sa tu usadili, lebo voda im dávala život a hory im poskytovali bezpečie. Domy rástli pomaly, jeden popri druhom, až vznikli Turany. A vidíte tam? Tam, kde je diaľnica. Teraz tam hučia autá. Ale kedysi tam bol vlek. Deti sa tam učili lyžovať. Nebol veľký ani moderný, ale bol plný smiechu a radosti. Ľudia si pomáhali navzájom, padali a vstávali a tešili sa zo zimy. A dokonca tam bol aj skokanský mostík. Turianček, a prečo sa Turany volajú Turanmi? To je veľmi ťažká otázka. Ako ste si všimli, v erbe Turian je veľká hlava takého býka, ktorý sa predtým volal Tur. Ale Tur je aj staré keltské slovo, ktoré znamená väža. Napríklad aj väža na tom starom kostolíku.